Tak čaute fanúšici, teraz pri ďalšom videu, teda pri druhom videu z tohto kanála. No, tak budeme tu mať, dneska budeme hľadať moje PC, aký mám PC budem robiť, takže začneme od základnej dosky, takže to je AS ROG B550 Phantom Gaming. Presne túto mám. Vidíte, tu ju mám, takúto peknú. Základná doska na AMD 4, pekná, stačí mi. Potom mám procesor, mám AMD Ryzen 7 5100X, presne tento. 8 jadrových 16 vlákien 3,4 GHz s turboboostom na 4,6 GHz. To je dobrý procesor. To je veľmi dobrý procesor, spokojný som s ním. Na ňo chladíš, to je veľmi dôležité, tam máme Fera 5 mám. Ale túto dual, tá je lepšia. Tá je lepšia, tá je o dosť lepšia. Tu mám. Ďalšiu na poradí je potom grafická karta. RTX 4060 mám. Som s ňou veľmi spokojný, túto. Mám GB, GeForce RTX 4060, 8 GB, 17 MHz. Som s ňou veľmi spokojný. A to je všetko. Je to dobrá grafická karta. No, potom tu mám Evo zdroj 650 W. Nie 650, to vždycky napíšem zle. To je 750. Tento 750 W mám. Pekný, krásny, dobrý. Dobrý je, fakt je dobrý. A ten je dobrý, za takú cenu 80 GUT plus účinnosť 90%, ten mám rád, je dobrý, spokojný som s ním. Potom v čom to musí však jasné, že potrebujem niečo, v čom to bude, a to je Endorphy, stačí napísať. A tu mi to vyjde. A toto je tá skrinka, je dobrá, pekné má 4 RGB ventilátory, je pekná. A to je všetko, ešte tuto nemáme ten disk, je tuto a tento MSI SSD Spectrum M450 mám. Je dobrý celkom, spokojný som s ním, a teda dokopy tento počítač ma stál 861 € plus tých 70, takže to je 930 € plus poskladanie, to si aj sám poskladal, som si sám. No a je dosť pekný. Keby ste chceli vidieť naozaj, tak napíšte do komentu, že chcem vidieť PC. Nezabudnite dať určite like, odber a je to veľmi pekný PC. Keď budete chcieť vidieť, natočím vám short z neho a budem veľmi rád ešte raz, keď dáte like, odber, lebo je toto nový kanál, moje druhé video. A ďakujem vám za sledovanie.